Ahojte, dnes je krásne počasie a takmer ideálny čas na to, aby som urobil range test na Inokim OXO. OXO je v podstate vlajkovou loďou spoločnosti Inokim a má v sebe nejakých 25,6 Ah baterku a celkový výkon nejakých, myslím, že 2600 W. Čiže ja na tento range test pôjdem v ekomode, v podstate to znamená, že pôjdem na jeden motor, teda zadný motor, a na tempomate rýchlosťou 25 km za hodinu. Ak ma to pustí, buď pôjdem na prvom alebo druhom stupni, uvidím, aká rýchlosť ma pustí na jednom alebo na druhom, ale myslím, že asi to urobím na druhom stupni. Ja si myslím, že s mojou váhou nejakých 110 kg a takmer ideálnymi podmienkami by ten dojazd mohol byť niekde na úrovni plus minus 60 km. Toto testovacie OXO už má nejakých 1100-1200 km zabehnutých, čiže ten dojazd nemusí byť úplne taký, ako keď si kúpite čisto novú kolobežku. Tak uvidíme. Nechajte sa prekvapiť. We'll be right back.
som sa urobil range test na mojej už asi obľúbenej trati na Vojku a naspäť. Nešiel som však úplne predpisu a miestami som mal rýchlosť aj 40 km za hodinu. V každom prípade to bola príjemná pohodová jazda a Oxo si určite zaslúži rešpekt, pretože je to kolobežka, ktorá je vyladená do najmenšieho detailu. Celkový môj nameraný dojazd Oxom je 64 km, čo je myslím veľmi slušný dojazd na takúto kolobežku. Ak zvažujete niečo do mesta s dobrou rýchlosťou a slušným dojazdom, pri zachovaní relatívne kompaktných rozmerov, tak toto je viac menej jasná voľba. Ku koncu range testu mi robili spoločnosť Nosing King s parádnymi mašinami od Dualtron, za čo im veľmi pekne ďakujem. To bolo všetko k tomuto range testu na Inokim Oxo a už čoskoro tu bude kompletná recenzia na túto kolobežku. Nezabudnite odoberať kanál a dať tomuto videu like. Vidíme sa!